Srdečne vás vítam, volám sa Rafał Dec, som servisný inžinier v spoločnosti Sanaš. V tomto videu vám ukážeme prípravu kosačky KT381H na prácu. Najprv pripojíme kosačku na trojbodový závesný systém. Pripojíme dolné ramená a horný spojovací člen. Potom nasadíme hnací hriadeľ. Pamätajme, že pri prvom pripojení k traktoru je potrebné prispôsobiť jeho dĺžku. Podrobný popis sa nachádza v návode na obsluhu. Ďalej, pripojíme hydraulické hadice. Kosačka KT potrebuje dve sekcie v traktore. Jedna sekcia používa sa na obrat kosačky dozadu. Druhá sekcia slúži na zloženie kosačky na prepravu, zdvíhanie stroja na otočkách a nastavenie hydroodľahčenia. Ďalej vedieme napájací kábel k ovládaciemu panelu do kabíny v traktore. Teraz kreslíme čiary. Prvý k blokáde západky. A druhý šnúra cez očka na závesu. Prepravný zámok v druhej západke. Po pripojení stroja musíme nastaviť ramena zdviháka, tak aby bol záves rovnobežný s podložím. Výšku závesu na prácu nastavujeme na približne 45 cm od podložia do stredu tvorby závesu. Výšku kosenia regulujeme pomocou horného spojovacieho článku. Skrátením horného spojovacieho článku znižujeme výšku kosenia. Predĺžením ho zvyšujeme výšku kosenia. V súprave s kosačkou dostanete kľúč, ktorý slúži na dotiahnutie upevnenia rámu. Pohonný systém kosačky KT sa skladá z hnacieho hriadeľa, ktorý má spojku, pierne, uhlová prevodovka, ktorá prenáša pohon na teleskopický hriadeľ. Do prevodovky, ktorá poháňa rezací mechanizmus. Uhlové prevodovky použité v kosačke KT majú 3 zátky prevodovky. Zátka na nalievanie oleja, kontrolná zátka a vypúšťacia zátka. Interval výmeny oleja v prevodovkách a rezacom mechanizme je prvá výmena po 50 hodinách práce, ďalšia raz ročne alebo každých 500 hodín. Použitý olej je olej 80-90. Pred začatím kosenia nezabudnime na premazanie stroja. Mazacie body sú označené takouto nálepkou. Teraz si povedzme niečo o hydraulickom systéme. Prvá časť, označená konfliktmi modrou farbou, zodpovedá za otočenie kosačky dozadu, na prvej pri prejazdoch, tuneloch alebo na mostoch. Druhá sekcia slúži na zdvíhanie a spúšťanie rezacieho mechanizmu a nastavenie hydroodľahčenia. Kosačka KT verzia s hydroodľahčením má pokiaľ hydraulický blok a ovládací panel. Keď dióda svieti na zeleno, môžeme regulovať tlak v systéme hydroodľahčenia. Keď je dióda vypnutá, môžeme kosačku skladať na prepravu alebo ju zdvíhať na otáčanie.
Tlak teda v systéme hydroodľahčenia je zobrazený na manometri. Keď máme mäkké lúky, môžeme zvýšiť tlak, aby bol rezací mechanizmus ľahší. Keď máme tvrdé lúky a chceme ísť rýchlo, môžeme tlak jemne znížiť, aby kosačka neskákala na nerovnostiach. Rezací mechanizmus v kosačkách KT je dodatočne chránený hydraulickou poistkou. Poistka má bezpečnostný ventil a koncový ventil spolu s nastavovacou skrutkou. Oba tieto prvky sú nastavené vo výrobe a zásah do ich nastavení môže viesť k poškodeniu stroja a strate záruky. Kosačka KT má hydraulický valec, ktorý slúži na zdvíhanie a spúšťanie rezacieho mechanizmu. Rýchlosť klesania regulujeme pomocou škrtiaceho ventilu. Pri prvom spustení kosačky musíme nasadiť plátený kryt. Plátno zhora pripíname pomocou sponiek a zo spodu pomocou pruhy. Pamätajme, aby vpredu plátno poďme upevniť medzi poklom a podpornou rúrkou a prítlačnou lištou. Pred začatím kosenia spustíme bočný kryt. Šírku pokosu regulujeme pomocou tanierových zhrňovačov. Tanierové zhrňovače majú nastavenie v dvoch rovinách. Uvoľnením týchto dvoch skrutiek môžeme zhrňovač posúvať doľava alebo doprava. Keď uvoľníme tieto skrutky, môžeme zhrňovač zdvihnúť alebo spustiť. Kosačka KT má 3 transportné polohy. Prvá poloha je vedľa traktora vertikálne. Druhá poloha je za traktorom, napríklad vertikálne. A tretia poloha v zadnej časti traktora horizontálne. Teraz si poďme porozprávať o obsluhe kosačky na trávu KT301H. Aby sme začali pracovať, musíme odblokovať západku z pokojovej polohy. Aby sme ju presunuli, musíme zdvihnúť záväz kosačky na závesok traktora smerom nahor. Pamätajme, aby zdvíhací valec bol v polohe ovplyvňujúcej. A potiahneme za šnúrku, čím presunieme západku do transportnej polohy. Pustíme háčik na dno a vyvinieme tlak na zdvíhací valec. Rezací mechanizmus sa zdvihne nahor. Odomknúť prepravný zámok, potiahneme za šnúrku, čím odblokujeme hornú blokádu a zapneme plávanie, pričom mechanizmus klesá. Začíname pracovať. Na tento účel musíme presunúť západku do druhej polohy, do polohy otočenia. Teraz západka nám mechanicky blokuje zdvíhanie rezacieho mechanizmu na otočkách. Spustenie rezacieho mechanizmu z polohy otočenia do pracovnej polohy. Zapneme plávanie na rozdeľovačoch tlmiča. Regulácia točka tlaku v systéme odľahčenia. Tlačíme, tlačidlo na paneli, rozsvieti sa zelená joda. A žiadame o upratovanie srdcia, mlynčeka. Aby sme mohli pokračovať v práci, musíme uzavrieť systém odľahčenia vypnutím tlačidla a zapnutím funkcie plávania na rozdeľovači traktora. Áno, s nastavenou kosačkou môžeme začať kosiť. To je, zapneme zadný riadel a jemne
Použite ručný plyn na zvýšenie rýchlosti 540 otáčok za minútu. Ako sme už spomínali, kosačka KT má 3 prepravné polohy. Vertikálne na boku, vertikálne zozadu, horizontálne dozadu. Aby sme odpojili kosačku KT, musíme zdvihnúť záväz na ramenách traktora, odomknite západku a spustite ju do pokojovej polohy a spustíme až na dno. Kosačka série KT má dodatočnú opornú nohu, ktorá sa teda umožňuje odpojenie kosačky od traktora. Ďakujeme vám za pozornosť. Pamätajte, aby ste sa pred začatím práce oboznámili s návodom na obsluhu